Ahojte, ja by som sa chcela s vami podeliť o moju skúsenosť s týmto výživovým doplnkom firmy Razer. Razer je prírodný 100% produkt. Tento produkt ste už určite videli na mojej stránke. Viackrát som vám ho tam pridávala. Čo znamená pre mňa Razer? Je to hlavne na odbúranie stresu, na podporu energie, podporu sústredenia sa. Tento produkt je naozaj vhodný pre všetky typy ľudí, či už mamičky alebo pre študentov, keď majú ťažké skúškové obdobie. Taktiež je vhodný pre športovcov, keď potrebujú podať výkon, proste majú nejaké to stresové obdobie. Taktiež ľudia pracujúci, ktorí majú ťažkú fyzickú namáhavú prácu, taktiež zažívajú rôzne stresy. Je to naozaj pre všetky typy ľudí. Neobsahuje cukor, čo je naozaj tiež super. Obsahuje kofeín, takže naozaj vás to naštartuje, podporí, aby ste mali tú energiu. No a takéto jedno balenie obsahuje 25 smúľajúcich tabliet. Sú to vegánske tabletky, je to 100% prírodný, hlavne slovenský produkt. Smúľajúce tabletky pretože taktiež podporuje zúbky, bielenie zúbkov, zdravý vzhľad. Za mňa je to naozaj skvelý produkt, môžem vám odporúčať, používam ho už dlhodobo. Takže ak vás to zaujalo, tak si ho určite bežte objednať.